Vašu budúcnosť tvorí to, čo robíte dnes. Nie to, čo ste robili včera, alebo čo budete robiť zajtra. Premýšľajte nad budúcnosťou a začnite žiť už dnes tak, aby ste naplnili svoje ciele a sny. Nevyhovárajme sa na nedostatok času, urobme si ho. Neporovnávajme sa s masou, buďme jedineční. Nečakajme na príležitosti, ale vytvorme si ich. Nečakajme na správnu cestu, skúsme si ju nájsť. Pomôžeme vám vybrať si tú správnu cestu, cestu plnú príležitostí, úspechu, cestu realizácie vašej vlastnej predstavy o podnikaní. Podelíme sa o naše 16-ročné know-how, poskytneme moderné IT nástroje a komplexné portfólio. Zabezpečíme všetko to, čo bude pre vás potrebné, ale iba vaša jedinečnosť vás môže dostať k cieľu. Spomalte. Rozhliadnite sa. Prehodnoťte svoje priority a venujte sa len tomu, čomu naozaj chcete. Vydajte sa s nami na vašu cestu k slobode. UBP. Nezávislosť, profesionalita, férovosť.